Každý súhlasí s tým, že deti sú poklad, že deti predstavujú nádej. Každý to hovorí. Ale prečo nie sú deti vždy našou prvou prioritou? Všetky cirkvi, všetci farári a vedúci, úplne všetci, sa potrebujú zamerať na deti, aby mohli pripraviť našu novú generáciu. 75% cirkví sa chovajú ako výletné lode. Chcú sa len zabávať. Nezaujíma ich, čo sa deje mimo cirkvi. Stačí im dávať oferu, navštevovať bohoslúžby a tešiť sa zo života svojej cirkvi. Cirkev musíme transformovať z výletnej lode na bojovú loď. Na výletnej lodi pracuje len pár ľudí. Mnohí ľudia sa iba sťažujú. Na bojovej lodi sa nikto nesťažuje. Všetci pracujú, slúžia s jediným poslaním a tým je vyhrať vojnu. Biblia nám pripomína, že sme účastní duchovného boja. Máme nepriateľa, ktorý vždy na cirkev útočí. To je dôvod, prečo potrebujeme byť bojovo naladení. Musíme chrániť kresťanské cirkvi a naše deti. Prv ako príde islám. Prv ako príde sekularizmus. Predtým ako príde materializmus. A zavalia nás ako tsunami. Okno 4.14 je veľmi dôležitým časovým obdobím v živote. Je to obdobie, v ktorom sa formuje ich osobnosť, svetonázor, hodnotový systém, priority, všetko. Toto je dôvod, prečo je okno 4.14 pre cirkev také dôležité, ba priam nevyhnutné pre oslovenie nasledujúcej generácie. Deti sú kľúčom pre zmenu spoločnosti, komunít a národov. Formujú celý svet pre nasledujúcu generáciu ľudí.